Dobrý deň. V tomto videu si ukážeme základné nastavenia doplnku. Inštaláciu zvládnete jednoducho priamo na stránke ShopTet doplnky klikom na zelené tlačidlo Objednať doplnok a od tejto chvíle sa na detaile produktu začne zobrazovať nová produktová galéria s podporou videí. Pridanie videa do galérie funguje veľmi jednoducho pomocou popisných parametrov. Ak využívate doplnok cudzie jazyky, môžete každému jazyku nastaviť rozdielne video. Skopírujte URL videa napríklad z YouTube. Do názvu parametra pridáme text video, podčiarkovník a číslo, ktoré značí jeho poradie v galérii. Do poľa hodnota popisného parametru zadáme URL adresu videa a po uložení sa video zobrazí medzi fotkami produktu. YouTube a Vimeo automaticky vygeneruje náhľadovú fotku, prípadne si môžete nastaviť vlastnú pridaním URL adresy na obrázok do časti vysvetlivka popisného parametru. Použiť môžete aj vlastné videá vo formáte MP4, ktoré nahráte cez správcu súborov. Jednoducho nahrajte video, skopírujte jeho URL, do názvu parametru pridajte video, podčiarkovník a číslo s požadovanou pozíciou, skopírujte URL videa do hodnoty popisného parametru a pridajte aj náhľadový obrázok, ktorý môžete rovnako nahrať cez správcu súborov a skopírovať jeho URL do vysvetlivky popisného parametru. Vzhľad produktovej galérie si môžete jednoducho prispôsobiť pomocou konfigurátora. Nastavte vlastné farby, zaoblenie rohov, farbu navigačných šípok alebo zmente nastavenia zobrazenie, napríklad počet náhľadových fotografií pre mobilné zariadenia. Klikom na tlačidlo Vygenerovať kód sa vám zobrazí výsledný kód, ktorý je potrebné skopírovať v administrácii obchodu v časti Vzhľad a obsah, editor, záložka HTML kód. Kód z časti záhlavie skopírujete v editore do časti záhlavie, kód z časti petička do časti petička v HTML editore ShopTetu. Po uložení sa vami nastavené hodnoty prejavia na e-shope.